Dámy a páni, prichádza laureátka mimoriadnej ceny Slovenka roka 2015, Marika Gombitová. Krásny večer. Nenašiel som silu rozprávať do toho potlesku, ale teraz už môžem. Mimoriadnu cenu prichádzajú odovzdať minister kultúry Slovenskej republiky Marek Maďarič, šéfredaktorka časopisu Slovenka Mária Miková a týždňový pobyt pre dve osoby v exkluzívnom štvorhviezdičkovom hoteli Zochová chata pani Zuzana Zadňančinová, generálna riaditeľka hotela Zochová chata. Milé dámy, vážení páni, tento večer patrí výnimočným, úspešným ženám. Obvykle sa za výnimočných ľudí považujú tí, ktorí dosiahli niečo mimoriadne vo svojej práci, vo svojej kariére, ale dôvody na výnimočnosť sú aj iné, možno menej okázalé. Možno schopnosť obetovať sa pre niekoho, ale aj schopnosť čeliť ťažkým výzvam osudu. A verím, že nebudem hovoriť v tejto chvíli len za seba, ale som šťastný, že medzi nami je žena, ktorá je výnimočná aj svojou prácou, svojim umením, aj tým, ako dokáže čeliť výzve ťažkého osudu. Žena, ktorú máme radi pre jej umenie a ktorú si vážime ako človeka. Vážený pán prezident, ctení a vzácni hostia, milí televízni diváci, veľmi vám ďakujem, že ste prijali pozvanie. Veľmi sa teším, že sledujete tento nádherný slávnostný gala večer. A dovolte, aby som vám oznámila, že toto mimoriadne ocenenie venujeme mimoriadnej dáme s dobrým srdcom, ktorá si zaslúži náš obdiv a ktorú miluje celé Slovensko. Marika, blahoželám. Marika, ja to zoberiem, ak dovolíte. Aj toto zoberiem, samozrejme. Harika, mikrofón je tvoj. Čo na to povieš? Dobrý večer, krásny večer. Ďakujem za toto krásne ocenenie. Ja neviem, iba zo srdca ďakujem. Mám vás rada. Dobrý večer.
a Marika nám teraz zaspieva pieseň z filmu Sedem zhavranelých bratov. Marika Kombitová.